K mojej ranej káve z môjho obľúbeného porcelánového hrnčeka som si dala masku, špeciálny obnovujúci, vyhladzujúci peeling, ktorý nechala som pôsobiť 10 minút na pleti a je veľmi príjemný, má takúto krémovú konzistenciu, takže keď ho natriete na pleť, je vlastne ako krémik. Necháte ho 10 minút pôsobiť a aha kyselinky a všetky zvláčňujúce zložky, ktoré v ňom sú, robia, čo majú. Potom ho jedno spláchnem. Utrím do sucha a dám si hydratačný krém. Toto je vecička, ktorá mi pomôže, keď potrebujem krásne vyhladiť pleť, napríklad pred make-upom, alebo keď je veľmi taká znečistená a taká ako keby nerovnomerná, trošku hrboľatá. Takže obnovujúci peeling Time Base Repair z Mary Kay. Toto je vec, na ktorú nedám dopustiť a hlavne je to rýchlovka. 10 minútovka, buď pri rannej káve alebo večer pri sprche. Úplná pecka. Nevyskúšaš, nevieš.